Aha, pozor, áno, po ceste idú vojaci. Zatiaľ nás nezmerčili. Fúha, čakáme tu dlho, aby to nevybuchlo. No niečo vyše 2 minút určite tam je. To stačí. Aj, aj, ale budeme... Vidím veliteľa, naľavo ide neozbrojený. Aha, budem musieť spustiť palbu, tí vojaci idú k nám, tak pozor. Palte. Dobre. Ja nevidím. Granát. Gambler, well done. Mission accomplished. Proceed to exit. Battle base out. Sa medzi domy zastaví, to má dopredu. Ja to budem kryť s kolometom. Učí to aj spola. Jo, vidím. Do to predo mnou VH. Za 16 som ja. Si mi dal do rany, som prestal strieľať. To pole vyzerá byť čisté, ale možno tam ešte niekto leží. OK, ja idem cez tú uličku medzi barakmi. A na konci vidím, pozor, vojaci. Enemy spotted. Rifle. 100 meters right. Je dole. Na severe behajú. Ja som sa dostal do nejakej záhrady. Tu čo je za pislu? A... Počujem. Vojaka. České hlasy, že? Mŕtvy. Hej no. Hej. To je vidra. Druhá. Dve sú tam. Dobre. Idú po tej hlavnej ceste? Reload! Soldier! 100 meters! Back! Rifleman! 100 meters left! Jedna dostala, kolesa má poškodené, dole sú vojaci pri nej. Aj v lese sú vojaci. Azimut 30. Prebiehajú za dom. Počul som nejaký smerom za nami. Hej. Asi obiehajú náš dom. Za tebou. Z konca ulice. Enemy fire! Dali ste ho niekto dole na konci ulice? Áno, áno. Áno. Dal som to dole na opačnej strane. Ale no. Glonesík beží po hlavnej, po ľavej strane. Enemy spotted. Machine gun. 100 meters. Ja som to dostal, neviem odkiaľ.
25 meters front. Enemy spotted. APC 300 meters bearing 330. Contact, soldier! Somehow he fell. Ah. Jo, v restauraci. David Rack nám asi jedně podlazí. Mhm. Jak netančí, jo? Já si radši lahne. Vrátil jsem, jo. Tak ten to dostal od všetkých. Ďalší vzadu. Aj, to ti prešlo rovno cez hlavu. Ja už som si chcel láhnuť. A som lestil. Už za kostolom už idú. No už nás majú. Na streche tam je skulometom. Vidím ho. Dvaja sú tam. Aha. Nevidím. Pekne položili. Dal som jeho dvoch. Ty vole, to som nečakal. Contact! Ja ešte idu z tej bránky. Ležím. Ležím tu pri dome. Naproti vám. Idem. Dostal to. A vzadu sa pohlo niečo ďalšie. Nestrádajte po mne v dome. Ďalší... Dal som ho. Ja. Ďalší au. Si mŕtvý? Jo, ležím v supermarkete. Díky. Kde si? A niekto leží pred tými hnedými dverami, čo sa mi dalo. Vidia Luky, pre teba vydrž. Aha, my ich tu máme v zahrade. Jo, vidím ich. Vypol som ho. Jeden je pri skleníkoch, neviem kto to je, či ste to vy. Videl som iba hlavu. Ja som ho pri skleníkoch. Aha, tak to sú oni. O to je V3S-ky, pozor. Počujem hlasy, ale neviem odkiaľ. To vo vedľajšom. Cover me, reload. Alebo od nás. Hodil som tam granát. Ja si prichystám raketové dva, počujem techniku. Cover me, reloading. APC 100 meters left. To sú dve vidry. Bacha, Luky, čupni si. APC 100 meters to the left. Jedna a druhá hneď za ňou. Skús trafiť tú cisternu. Možno, že buchne aj tá vidra. Ne. OK, došla munícia. Vidra má dole koleso. Pozor, neviem odkiaľ. Niekto dostal? Áno. To už tam vidím. Zvuky správa. Tam má tam dymovnicu. Pri tej garáži. Zdrhá. A jeden je pri V3S-ke, tam vzadu. To prčíca. Ešte jeden tam beží.
Ale dostal som to. Bacha, naľavo. Myslíš ten? Mhm. Ježišmaria. Idem do garáže zaparkovať. Aj s tebou. No to fašiam. Problém je, že ja nemám ammo do raketometu, takže treba nejakého raketomečíka sundať. No alebo ju podminujem. Dám pod ňu nálož a zdrhnem. Pri tej vetrieska asi budú. Ký? A u nás. Ježišmaria. Au. Contact! AT soldier! Á, dostal som to. Leží tu na kraj cesty. Vidím, vidím. Strieľa. Z hora pri, v lese, pri strome tam leží. Nevidím. Ani ja. Ja som videl, iba odkiaľ to išlo. Trejce. Azimut 230. Hore, na kopci. Vidím. Severozápad, 200 metrů. Eba vidím, či strieka krv alebo nie. Dobre, ale dostal som to napravo, je, pri vchode. No. Teraz tam išiel dovnútra. Vo vnútrie, v dome. Jaj. Za rohom posielal. No. Napravo. Teraz beží po ceste. Dobre. Tento jak vyšiel z toho rohu, tak chvíľku som pozeral, že či ho mám zastreliť, nie, lebo som nevedel, že či to není niekto náš. O, dobre, dík. Dík. Zora. Zozadu, no. Priklote. Lot. Ten sa tam prechádza. Hodil som tam granát. No. Už je mŕtvy. Hlas napravo. Mhm.
baráku. Ja idem do pravých, do ľavých. To je čisto. Čisto. Na poschodie. Uh-huh. Bol na poschodí. Bacha, je vedľajší barák je otvorený. Trafil som to cez okno. Dostal. Ja. Ja uvidím pred nami hľadka, kde je zvrchu skúšť. Tam ich je viacero, dve hliadky. Žením plazením vpřed. Pozor, tá skupinka ide sem. Keď sa vám dá, tak po ten most. Po ceste ide ďalšia. Musíme to prebehnúť sem, touto cestou. Myslíš doprava? Tam jak sú tie dve potrebné? Chalani, za nami, prešla mi po nohe skupinka. Aha. Ty vole, fakt. Potichu. Cez cestu. Ježišmarja, tam idú ďalší. To asi nedáme potichu. Dáme, neboj. Ja to pochádzajú. Vidím dôstojníka. Ktorý ti zašiel mi za roh. Pri tom bielom baráku Azimu 200. No, tam zašiel za ten bielý barák. Ok, idem aj ja na druhú stranu cesty do krikov. Mŕtvý. Dokiaľ ja som to zlízol, ja sa to jediný plázim. Jedna. Souřadnice. Čo plánaš ísť? 4. 0. 0. 1. 1. Příjem. Bol granát? Ja som hodil granát. Ja to dostávam, neviem, skadiel.
tu je Hanvík. Jo, vidím ho. Vidím cíl. Směrem. Okay. Aha. Jedna. Jsem pod palbou. To mi dlouho trvalo teda. Já nemám ulici. Směrem. Ještě někdo? Už tu nikdo nevím. Já se musím ošetřit, lebo já jsem ustláčel a nič to nerobilo. Aj za námi vidím. Západ. Target in sight. AT soldier bearing 255. 100 meters free. Four, grid 140. 0 1 0. Oproči. Tak ty naš pěkně odpálil. Všetky. S jedným granátom, pekná. To bol granát? Mhm.